Tento film poukazuje na výhody stavieb z dreva. Zaznamenáva spôsoby a detaily výstavby, ktoré majú podstatný vplyv na jednoduchosť, rýchlosť, efektivitu a splnenie požiadaviek pre nízkoenergetické bývanie. Ukazuje postupy, ktoré sa čoraz viac využívajú tak v Európe, ako aj na Slovensku. Nová smernica Európskej únie o energetickej hospodárnosti budov nás už teraz zaväzuje pristupovať k výstavbe nových domov veľmi zodpovedne. Vo filme je zdokumentovaná výstavba nízkoenergetického dvojpodlažného drevodomu za pomoci spoločnosti Isover v Zohore pri Bratislave, postaveného spoločnosťou Fordom v roku 2011. Merná potreba tepla sa v takýchto typoch domov pohybuje od 15 do 50 kWh na meter štvorcový za rok. Keď hovoríme o energetickej náročnosti, drevostavba sa nelíši od klasickej murovanej stavby. Aby sme postavili dom s mimoriadne nízkou spotrebou energie s využitím všeobecne známych postupov, je potrebné splniť kritériá, ktoré si taký energeticky úsporný dom vyžaduje. Ešte v projekčnej fáze je potrebné navrhnúť, vyriešiť a samozrejme na stavenisku zrealizovať veľmi dobre tepelnú izoláciu, detaily bez tepelných mostov, vzduchotesnosť, úsporné okná, riadené vetranie s rekuperáciou tepla. Pozrime sa spolu, ako sa predstavy investora na takýto typ domu podarilo architektovi a realizačnej firme zhmotniť do reality. Keď sa nám naskytla príležitosť obstarať si pozemok, došlo k rozhodovaniu, aký typ domu, aké parametre by ten dom mal mať. Dospeli sme k tomu po nejakom ročnom rok aj po skúmaní, že chceme drevodom, chceme modernú stavbu, takého hranatého vyhotovenia a zhodou okolností sme aj našli architekta, ktorý do istej miery spĺňal naše predstavy a slovo dalo slovo a išli sme do toho. My sme najprv umiestnili ten dom veľmi rigidne a dôsledne tak, aby sme získavali aj pasívne solárne zisky v zimnom období. Je pravda, že pri takejto takmer 100% južnej orientácii vznikajú určité nedostatky alebo nebezpečia pri nedôslednom zatenení v letnom období. Na susednom pozemku je vydané stavebné povolenie na takýto dom, ktorý má 7,5 metra asi výšku. A ten by nám spôsoboval to, že keď ja si tu nastavím v tomto slnečnom systéme december a idem od rána, keď vychádza slnko zhruba 7:50, 7:41 okolo pred 8, tak vidím, že na poludnie mi tento dom berie komplet pasívne solárne zisky v celom tom hlavnom obytnom priestore. My sme na začiatku mali ambíciu urobiť ten dom ako pasívny. To znamená, že chceli sme, aby primárna spotreba tepla bola nižšia ako 15 kWh za meter štvorcový na rok. Atakovali sme tú hranicu. Prvým výpočtom v PHPP sme sa dostali niekde na 18, ale určite ďalšími opatreniami by sme to stlačili dole. Keď sme zarátali do toho výpočtu tento faktor, tak nám tá primárna spotreba stúpla cez 25 kWh na meter štvorcový za rok. Hneď prvý návrh pána architekta, teda dispozičný návrh domu, nás absolútne nadchol, teda mňa. Mala som aj pocit, že sme dali na ňo takú nesplniteľnú požiadavku na to, že sme chceli 4 spálne, obývačku, 2 kúpeľne. Chceli sme sa zmestiť do 120 až 130 metrov štvorcových. On to splnil. Vstup do objektu je zo západnej strany, nadväzuje priamo na carport a tie servisné priestory skladového typu. Vzhľadom na to, že sme v nízkoenergetickom štandarde a rátame so vysokou vzduchotesnosťou objektu, neuvažujeme so zádverím, ale vstup do domu je priamym prechodom do hlavnej obytnej časti, ktorá sa nachádza tuto na tom majoritnom presklení. Dole sa nachádza spálňa rodičov s nevyhnutným hygienickým zázemím a hore tie 3 okná, 3 pravidelné osy sú 3 detské izby. Aby sa naplnili predstavy investora a architekta, bolo potrebné zvoliť vhodný konštrukčný systém, ktorý by spĺňal nároky na statiku, priestorovú tuhosť a stavebnú fyziku.
Niekoľko slov o tomto konštrukčnom systéme. Pri jeho vývoji bolo nutné rešpektovať zákonitosti stavebnej fyziky a požiadavky na stavebnú tepelnú techniku. Keďže ide o nízkoenergetický spôsob výstavby, bolo potrebné nadimenzovať hrúbky tepelných izolácií a použiť materiály a konštrukčný systém, ktorý by dôsledne eliminoval tepelné mosty a na druhej strane zabezpečil potrebnú tepelnú ochranu. Pri nízkoenergetických domoch a pri energeticky pasívnych domoch, ako vieme, je nutné nadimenzovať potrebnú hrúbku tepelnej izolácie. Ako vidíme aj na tomto konštrukčnom systéme pre nízkoenergetické domy, tá hrúbka tepelnej izolácie je pomerne veľká. Pri tomto spôsobe výstavby bol použitý skriňový nosník, ktorý pri zabezpečení dostatočnej statickej únosnosti a tuhosti mal zároveň vykazovať čo najmenšie tepelné mosty. To bolo docielené skriňovým prierezom vyplneným tepelnou izoláciou. Využili sme vynikajúce vlastnosti dreva, pretože jeho pomer hmotnosti a pevnosti je úplne jedinečný, čiže celý nosný systém je tvorený krabicovými izolovanými nosníkmi, ktoré sú vyplňované tepelnou izoláciou. Používame štandardne značku Izover pre vynikajúce tepelnoizolačné vlastnosti a dobrú dostupnosť, manipuláciu. A celý systém oplašťujeme drevenými veľkoplošnými materiálmi, difúzne otvorenými. Z exteriéru používame DHF dosku, drevovláknitú dosku a ako paro brzdu z interiéru OSB drevoštiepkovú dosku. Pri výstavbe tohto nízkoenergetického domu boli použité izolačné materiály Izover. Vďaka komprimácii a úspornému baleniu doprava a manipulácia s materiálmi Izover bola veľmi jednoduchá a z časového hľadiska veľmi šetrná, nenáročná a efektívna. Materiály boli starostlivo vyberané. Na jednej strane, aby splnili požadované nároky kladené na úhodnoty jednotlivých konštrukcií, na strane druhej, aby sme sa vyhli nadmernej prácnosti a neustával veľký odpad. Montáž stavby z celostenových panelov na báze dreva sa mnohokrát realizuje za sťažených klimatických podmienok. Tomu je potrebné prispôsobiť celkovú prípravu stavby so správnou logistikou. Žeriav a pripravené lešenie sú nevyhnutnou súčasťou. Manipulácia s predpripravenými panelmi a dielcami musí byť čo najefektívnejšia. Celkové trvanie výstavby hrubej stavby však neprekračuje 4 až 5 dní. Postup pri montáži usmerňuje a kontroluje šéf-montér podľa vopred stanoveného postupu a montážnej dokumentácie. Takisto aj ostatní pracovníci na stavbe kladú dôraz na dostatočne bezpečný a zároveň efektívny priebeh výstavby. Obvodové a priečkové panely vyrobené na mieru sa presne osádzajú do polohy podľa projektu. Podobne stropné prvky osádzame buď ako samostatné prvky so záklopom, alebo ako prefabrikované dielce. Po zafixovaní ich polohy nasleduje konečné pripájanie pomocou konštrukčných spojov a spojovacích prostriedkov. Nosný systém strešného plášťa vytvárajú priehradové nosníky so styčníkovými doskami. Ich správne usadenie, pripojenie a vzájomné priestorové stuženie je veľmi dôležité. Tiež realizácia spojov cez kovové prvky musí byť dokonalá. Klincované, skrutkové a svorníkové spájanie vykonávajú montážnici nielen ručne, ale tiež pomocou špeciálneho náradia. Z pohľadu statiky drevené konštrukcie získavajú konečnú tuhosť a predpokladané dimenzované vlastnosti až po ukotvení a správnom vzájomnom pospájaní. Dobre organizovaný priebeh montáže a rozdelenie úloh umožňujú realizovať zostavenie krovu a jeho kotvenie aj napriek montážnej prácnosti v čo najkratšom čase. Alternatívou je vytvorenie maximálneho množstva prefabrikovaných dielcov strešného plášťa v dielni, podobne ako sa vyrábajú obvodové a priečkové panely. Časovo čo najmenej náročný priebeh montáže je zárukou vysokej kvality a ochrany pred nepriaznivými klimatickými podmienkami. V prípade nutnosti ochranu pred dažďom zabezpečujeme zakrytím veľkoplošnými, nepremokavými plachtami. Pri nízkoenergetických a pasívnych domoch je použitie vhodnej klímamembrány veľmi dôležité. Využíva sa na dosiahnutie vzduchotesnosti, v tomto prípade vzduchotesnosti strešnej konštrukcie. Napomáha taktiež správnemu fungovaniu systému riadeného vetrania. Umiestňuje sa na stranu bližšiu k interiéru.
Spoj medzi pásom klíma membrány a fóliou, ktorá bude zo spodnej strany, prelepíme kvalitnou lepiacou páskou systému Isover Vario. Aby sme sa vyhli tepelným mostom a zabránili prieniku studeného vzduchu do konštrukcie strechy, musí byť izolácia vkladaná precízne na doraz a bez medzier. Pri viacvrstvovej aplikácii je potrebné dať pozor na to, aby sa styky izolácie neprekrývali. Izolácia musí vyplniť všetky medzery a dutiny. V mieste stykov s konštrukčnými prvkami krovu je dôležité izoláciu dorezávať do potrebného tvaru. Skladba drevenej konštrukcie strechy je po uložení tepelnej izolácie do priestoru medzi nosníkmi ukončená zo strany exteriéru zaklopením veľkoplošnými aglomerovanými drevoštiepkovými doskami. Po obvode strechy osadené atikové panely vytvárajú priestor pre inštaláciu prídavnej tepelnej izolácie z expandovaného polystyrénu. Nasleduje realizácia strešnej hydroizolácie na báze PVC a ostatných vrstiev potrebných pre vytvorenie tzv. Zelenej strechy. Celková skladba strechy tohto nízkoenergetického drevodomu je nasledovná. Jednotlivé vrstvy z interiéru. Sádrovláknitá doska Rigips hrúbky 15 mm. Drevený rošt. Klíma membrána Isover Vario KM Duplex UV. Skriňový nosník. Vyplnený izoláciou Isover Unirol Plus celkovej hrúbky 500 mm. Plné debnenie tvorí OSB doska. Spádová vrstva je vytvorená expandovaným polystyrénom. Nasleduje strešná hydroizolácia z PVC, geotextília a substrát. Strecha bude dotvorená extenzívnou zeleňou. A poďme sa pozrieť, ako sa tvoril dom zvnútra. Priečky v tomto rodinnom dome sú robené rovnakým spôsobom. Nosný rám tvorí hranol 10 na 5 cm. Dutiny sú vyplnené na celú hrúbku izoláciou 10 cm. V tomto prípade sme použili multifunkčnú dosku Akuplat. Pri nízkoenergetických a pasívnych domoch je výber správnych okien veľmi dôležitý. Aby sme dostali do interiéru dostatok svetla, v zimných mesiacoch dostatok tepla a v lete zabránili prehrievaniu, musíme vybrať okno spĺňajúce požadované vlastnosti už v projektovej fáze. Štandardne sa pre tieto typy domov používajú okná s izolačným trojsklom, izolovaných rámom. Zámena okien so zámerom ušetriť nás v konečnom dôsledku nemusí výjsť lacnejšie, okrem toho by sme mohli vážne narušiť koncept nízkoenergetického a pasívneho domu. Správna montáž je nemenej dôležitá a vyžaduje si patričnú pozornosť a dôslednosť. Obzvlášť dôležité je usledovať napojenie okenného rámu na vzduchotesnú rovinu a správnou voľbou spojovacích prostriedkov zamedziť prieniku chladného vzduchu do interiéru z exteriéru. Aby sme dosiahli požadované úhodnoty obvodovej konštrukcie, pri výstavbe tohto rodinného domu boli použité tieto materiály. Jednotlivé vrstvy sú radené z exteriéru. Tenkovrstvá omietka Weber Terranova, izolácia Isover NF 333 hrúbky 80 mm, DFF doska hrúbky 15 mm, nosnú časť tvorí skriňový nosník, vyplnený izoláciou Isover Unirol Plus hrúbky 360 mm, nasleduje OSB doska hrúbky 15 mm a inštalačná vrstva, ktorú tvorí rošt, vyplnený izoláciou Isover Unirol Plus hrúbky 60 mm. Skladbu z interiéru uzatvára sádrovláknitá doska Rigips hrúbky 15 mm. Zateplenie obvodových stien z exteriéru bolo prevedené kontaktným spôsobom. V tomto prípade sme použili izolačnú lamelu Isover NF 333 s kolmým vláknom. Rozmer lamely 1000x333 mm nám umožnil rýchlu a bezproblémovú aplikáciu.
Kolmá orientácia vlákna zapadala do konceptu difúzne otvorenej konštrukcie. V tomto nízkoenergetickom dome sme umiestnili rozvody pre prívod a odvod vzduchu pod stropom v izolácii. Do každej miestnosti sme volili najkratšiu trasu. Teplý privádzaný vzduch pomôže vykurovať dom. Dokonalým zaizolovaním potrubia sme zabezpečili, aby sa energia z tepelného výmenníka cestou nestrácala. V obvodových konštrukciách sú elektrorozvody vedené v inštalačnej vrstve. Vyhli sme sa tak porušeniu vzduchotesnej roviny, ktorá v tomto prípade bola vytvorená OSB doskou typu 3. Nutné prieniky cez vzduchotesnú rovinu boli ošetrené vhodnými spojovacími prostriedkami, aby sme eliminovali netesnosti, ktoré by sa ukázali pri tlakovej skúške, takzvanom Blaverdor teste. Pripomeňme si dôležitosť parozábrany v skladbe strešného plášťa. Dnes je parozábrana neoddeliteľnou súčasťou skladby každého strešného plášťa. Pri výstavbe tohto rodinného domu sme použili inteligentnú klimamembránu Vario KM Duplex UV. Prečo sme sa rozhodli pre toto riešenie? Spomínaná klimamembrána je výnimočná svojimi vlastnosťami. Fólia sa ináč správa v letných mesiacoch a ináč sa správa v zimných mesiacoch. V zimných mesiacoch funguje ako klasická parozábrana, takže vlhkosť, ktorá vzniká v obytnom priestore, ktorá sa tlačí do strešnej konštrukcie, nemá šancu prejsť. Klimamembrána úplne ináč funguje v letných mesiacoch. Vtedy sa vďaka svojim materiálovým vlastnostiam, svojmu materiálnom zloženiu difúzne otvorí a vlhkosť, ktorá sa istým spôsobom dostane do strešnej konštrukcie, má možnosť dostať do interiéru, odkiaľ ju vieme prevetrať. Tým napomáhame drevnej konštrukcii vysýchať, presýchať, čo má za dôsledok dlhšiu životnosť stavby. Pozrime sa aj na možné spôsoby zabezpečenia vzduchotesnej roviny pri drevodomoch. Veľmi záleží na návrhu samotného konštrukčného systému, ako je riešený, a podľa toho samozrejme záleží aj na tom, ako je aplikovaná tá vzduchotesnosť. Tu v tomto prípade máme drevokonštrukcia, kde používame pásky. Tie pásky zabezpečujú tú vzduchotesnú rovinu. V tých stykoch, kde inde tá vzduchotesnosť nie je daná, povedzme pri spojoch tej OSB dosky. Takisto pásky sa používajú pri zabudovaní tých okien. Dôležité je, aby to bolo urobené dôsledné, aby tá vzduchotesnosť bola overená Blaverdor testom. Ako sa postupuje pri Blaverdor teste? Po uzavretí okien a dverí pomocou ventilátora vytvoríme medzi interiérom a exteriérom tlakový rozdiel 50 paskalov. Následne určíme prietok potrebný na udržanie tlakového rozdielu. Blaverdor test detekuje úniky, pretože objem vzduchu potrebný na udržanie tlakového rozdielu sa rovná úniku vzduchu z budovy pod tlakom cez spoje a trhliny v konštrukcii. Zodpovedajúci objem vzduchu indikuje stupeň priepustnosti. A čo dodať na záver? S realizáciou domu som veľmi spokojný. Som potešený, že deti investora budú mať zvýšenú kvalitu bývania, každý bude mať svoju izbu dostatočne veľkú. Som presvedčený o tom, že možnosť bývať v takomto dome formuje aj do budúcnosti, povedal by som, až charakter človeka. Tento návrh tohto domu alebo toto dispozičné riešenie nemá žiadne hluché miesto, ktoré bolo nevyužité, či už ako komunikačný priestor alebo bytný priestor. Naozaj nie je čo vytýkať tomuto riešeniu. Bývame tu už 4 mesiace. Od prvého momentu, od prvej sekundy, čo sme sa tu nasťahovali, sme sa tu cítili, ako keby sme tu bývali odjak živa. Ak by som mohol troška hovoriť o realizátorovi tejto stavby, myslím si, že stavba prebehla bez problémov v tom harmonograme, ako to bolo dohodnuté, aj po zohľadení samozrejme klimatických podmienok, pretože bola to stavba, ktorá bola realizovaná v zimnom období, keď sa striedali veľmi mrazivé obdobia s takými teplejšími.
prevedenie, kvalita tej stavby spĺňa naše predstavy, nie sú tu žiadne nejaké poruchy, ktoré by sa objavovali a teda naozaj boli naplnené všetky naše očakávania, mohol by som povedať z mojej strany na 100%.